Milé dámy, rada by som vás pozvala na najbližšie tímové stretnutie. Vidíme sa v pondelok, 10. júna od 3. do 5. u nás v salóne. Takže najbližšia tímovka už tento pondelok bude. A máme aj nové prípravky, máme úžasné akcie zase v mesiaci jún, takže stojí za to si všetko vlastne pozdieľať, porozprávať sa, ukázať si veci. A zároveň špeciálne také prekvapenie, taká novinka, budeme tu mať u nás v salóne všetky darčeky z našich firemných programov, o ktorých toľko zvykneme rozprávať. Takže aj hviezdny program a tam darčeky, ktoré môžete získať za najbližší kvartál, ale rovnako aj program Úspech v červenej, aj tam sú krásne darčeky. Takže ak ich chcete vidieť, vyskúšať, popozerať, či stoja za to nejakú aktivitu vyvinúť, tak sa na vás teším budúci pondelok. Keďže máme špeciálnu akciu v júni na prípravky na ošetrenie očného okolia, tak budeme robiť aj veľmi rýchlu, jednoduchú kúru, takú liftingovú kúru na očné okolie, takže kľudne môžete aj takéto niečo vyskúšať, zrelaxovať pri kávičke spoločnosti veľmi sympatických žien, takže určite príďte. Vidíme sa v pondelok 10. júna od 3. do 5. Teším sa na vás. Ahojte.